Koľko peňazí vám prišlo na účet? Kto vám ich poslal? Čo ste z nich zaplatili? A aký je váš zostatok na účte? K týmto informáciám chce mať prístup štát. Do vášho účtu čoskoro môže nahliadnúť okrem polície aj SIS-ka, prokuratúra či súdy. Ministerstvo vnútra plánuje na tento účel vytvoriť centrálny register účtov, ktorý má slúžiť napríklad pri vyšetrovaní prania špinavých peňazí či v boji proti terorizmu. Smernica EÚ od krajín, vrátane Slovenska, pritom vyžaduje mať iba register účtov bez skúmania zostatkov. Podľa kritikov môže ísť o zásah do ľudských práv a priame ohrozenie bankového tajomstva. Viete čo, k tomuto ja mám takýto názor, ak dovolíte. Ja viem, že treba bojovať proti zlodejom. To je jasné. Ale tento boj takýmto spôsobom predpokladá, že zlodeji sme všetci. Je každý, áno. To, a ja hovorím, to už nie je ministerstvo vnútra, ale zvnútra, nie? To je už ako... Ja si to ani neviem predstaviť, že ako by to vyzeralo. To založia zase nejaké nové oddelenie, nie? A teraz príde šéf do toho oddelenia a povie tomu zamestnancovi... Ruky hore. Povie, Ferko, pozri sa na tú Václavovú, nejako sa nám rozcestovala. Viete? A on teraz si ma pozrie do počítača a teraz si ma tam nájde moje účty, čo som si ja kedy pozrela. Potom príde zase k šéfovi a povie, cestovanie je v poriadku, pán vedúci, ale práčku si tohto roku kúpila dvakrát. Aj so sušičkou. Treba sa vrátiť ku kešu, aby nemohli nič kontrolovať. A so sušičkou si dovolil... Ešte jedného nášho politika budú darmo skúmať polícia aj SIS-ka, pretože má na účte nulu. No, horšie je na tom... Keby len na účte. Keby len jeden. Zgusnú, áno, ale zgusnúť si môžu na nejakého iného človeka, ktorý má na účte 100 eur. Potešia sa, že to zistili, budú zisťovať, či to není vypratých 100 eur. Budú sa tešiť, už ho máme. Už ho máme. Áno, že je to vypratých 100 eur, alebo že či to nechce použiť pri nejakom teroristickom... Útok, no však to je kopa peňazí. Ale zase mám, vieš, kamarátov, kopu hercov z divadiel Martin, Prešov, Košice, takto, tak tam by to mali veľmi jednoduché, lebo títo všetci ľudia za 2 roky od ministerstva kultúry nedostali ani jedno jediné euro, tak tam by vlastne nemali čo skúmať. Tak skúmajte toto, prosím vás, pekne a potom si buchnite s Igorom. Ja už Igora volám, Igor už není premiér, ja tak familiárne už ho teraz budem volať. Potom si buchnite šampus s Igorom v Moskve, vy krepáni krepí. Keď neviete, čo je krepán krepí, to je viacej debil a menej ako hovedu, aby ste vedeli. Bystrici, hej, krepáni, hej.